Kapitola 1. Podivinství kapitána Vantocha. Moře je veľké a oceán času nemá hranic. Plivej do moře člověče a ono se nevzedme. Spílej svému osudu a nepohneš jim. A tak po mnoha přípravách a okolcích jsme konečně u toho, že kapitán holandské lodi Kandong Bandong je Vantoch, vzdychaje a klna sléza do člunu, aby vystoupil v kampongu na Tana Masa a jedná s opilým křížencem mezi Kubu a Portugálcem o některých obchodních záležitostech. Sorry, kapitán, řekl konečně kříženec mezi Kubu a Portugálcem. Ale tady na Tana Masa žádnému šlo nerostou. Bojíš ticha, Vens? Nie. Nie, ticha, kapitán. Ale ďáblov. Čo, aj ty? Aj ja bát, sahib. Moc bát. Kto tu je ďáblov? Ha? Ha? A kto? Kto mi ukáže jedného ďábla? Tomu dám tento zlatý gulden. Hej, ďábli! Jesse, vylezce! Captain Vantoch sa s vami prišiel zoznámiť! Vidíš? Hovadina. Do vody, sink. Dobre, sahib. Hovadina. Jaký ďabli. Na Jensen, drbni si. Ako sa trasieš. Kapitán. Čo? Není tam už moc dlho? Není. Poznal som jedného, čo pod vodu vydržal 4 minúty. Moc vydržia títo lovci, moc. Potom neskôr na to kapu. Dostanú od toho takú chorobu a kapu. Ale kým sú mladí, vydržia moc. Skeble! Sahib! Skeble! Plný koš. Daj! Daj! Pomôžem sa. A nôž. Kúkni sem. Perla. Jensen. A tu ďalšia. Aj tu perla. Paráda, Jensen. Paráda. Hej, sink. A pod vodu čo? Videl si ďáblov? Nevidel, sahib. No vidíš, všetko poverí. Oddychnutý, sink? Yes, sahib. Tak sa ponor ešte raz. Yes, sahib. Idem. Jensen. A ďalšia perla. Sú perly. A ne, ďábli. Pomôž! Pomôž, sahib! Rýchlo, člun! Jensen! Jensen, pomôž! Sink. Sharks. Ne, shark. Sahib. Čerty. Čerty. 10, 100, 1000. Čerty. Všade okolo mňa, keď spadá mušľa, všade naraz čerty. Ale kde hovadina, sink? To sa ti len zdalo. Ne, ne, sahib. Ja už nikdy tu dovoda, sahib, nikdy. Ani za milión gulden, ani za 2 milión. Kapitán, kapitán, pozrite. Pozrite sa tam. Aj, potrbí. Mole, kotrby, a koľko? Idú sem, blížia sa! Nie, nie. Jensen, odlož tú pušku, Jensen! Zmizli! Zmizli! Pohodený chlap. Tak,
a k veslám. Vrátime sa. Golombek, človeče. Čo to robíš? Ťukám do stroja Valenta. Ty vole, čo píšeš? Ale čo by? Keby som vole, čo písal, vyzeralo by to takto. Ťukám, aby som nevyšiel z cviku Valenta. Aj táto uhorková sezóna, to je úplná hrôza, Valenta. Tá horúčava. Keby aspoň dáka vražda. Alebo banková lúpeš. No čo, v tomto hici sa nechce ani vrahom, ani lúpičom. No. Len my novinári musíme. Hrôza. Golombek, človeče, veď vola, čo do tých novín musíme dať. Tak dačo vymyslí. Správny človek od fachu, keď sa nejaká vražda nedieje, tak dáku vymyslí sám. Prípadne sám vraždí, aby sa dáka udial. A potom mu deň napíše. Bacha na vec, Golombek. Si po ruke a... Mňa? Prečo mňa, Valenta? My sme predsa tandem. Ale čo keby sme tu pána Metéra? Mňa vynechajte, páni. Dobrého Metéra zoženiete ťažko. Ale takých novinárov, čo vedia figu vymyslieť, je fúra. Ale. Ináč, páni, bol som túto nedeľu v Jevíčku. Prestaňte, prosím vás. My musíme vymyslieť dáky trhák a vy spomínate Jevíčko. Kolega Valenta hovorí dobre, prestaňte. Inak naozaj neberieme ohľady, že ste ako Metér bez konkurencie. On tam v tom Jevíčku býva nejaký kapitán Bantoch. Vraj lovil perly. Sumatra, Borneo, Celebes a tak. Človeče, Golombek, to môže byť ono. Nápad ako vyšitý, ideme! Kapitán Bantoch? No? Čo? Redaktor Valenta. Redaktor Golombek. No, od novín. Kapitán Bantoch. Very glad. Sit down. Ďakujeme, kapitán. Čo si dáte, pivo? Ďakujem, malinúku. Ďakujem, tiež nepijem. Čo? Tak potom vy nie ste od novín. Ale sme, pán kapitán. Aha, tu sú naše legitimácie. Na zdravie. Tak prosím. Tak na zdravie. Chceme o vás napísať do novín. Áno, no tak píšte. Captain G. Bantoch, kapitán lode Kandong Bandong, prístav Surabaya. Účel cesty, vacances. Dovolenka. Dajte to do novín, že som priplával. No, a teraz si stržte ten notes do vačku a môžete objednať ďalšiu rundu. Lenže my nechceme správičku, ale na reportáž. Ľudí by nesmierne zaujímalo, čo všetko zažil v ďalekom svete ich krajín z Jevíčka. A pravda. Pravda. Ja som jediný kapitán z Jevíčka. Je tu ešte jeden, čo si nechá hovoriť, kapitán, ale ten je od kolotoča. Tak počúvajte, boys. Sme samé ucho, kapitán. Samé ucho. A už si aj začínam písať. Rozprávajte. Všetko od začiatku. Počúvajte, boys. A vy money máte? To ako peniaze? Nie. No tak, ako sa to vezme? Potrebujete nejaké peniaze, kapitán? Nie. Preddavok? Chápem. Sme ochotní vyplatiť vám, no tak povedzme, takú tisícku. Funt, šterling? Ale to je málo. Čo by v korunách? Toľko ja mám, boys, keď idem na pivo. Ale to je bežná taxa, kapitán. Ale mne treba takých 15-16 milión. Ty, počúvaj.
Je mu šibe. Bez debaty. Máme mi pech, Kolumbek. Nejaký secret pred Captain Vantochom, boys? Nie, my len tak, kapitán. Len tak, my už pôjdeme. Počúvajte, boys. Áno, samé ucho, kapitán. Vidíte toto? Perla. Mám pre vás jeden big business. Ako sa to... Veľký kšeft. Sme chudobné noviny. Poctivé, ale chudobné. Chudobné, lebo poctivé. Slovom, nemáme na perly. To je veľký biznis, ja chcem pre my country. Pre moju krajinu. Ja som našiel perly. Moc, boys. Moc perly. Ale nechcem, aby si namastili vačky tí v Amsterdame. Ale my, naša krajina. A peniaze potrebujem, aby som mohol kúpiť jeden šíp, jednu na loď. Kúpim loď, vyplávam, viam... To nemôžem prezradiť, to je secret, top secret. Ale ide o big business. No boys, čo vy na to? My na to, že sme príliš malí chlapci na to. A vy ste od novín? A nepoznáte nikoho, kto by splašil money? Neveru, kapitán. Ty človeče, Kolumbek. A čo keby sme ho zoznámili s pánom Bondym? Myslíš, toho milionára Bondyho? To. A... To je kto, ten Bondy? Človek, ktorý má strašne veľa peňazí, pán kapitán. Ten má toľko peňazí, že nevie, čo s ním. Tak ja vám poviem, boys. Keď je tak, ako hovoríte, potom ten Bondy má preto toľko peňazí, lebo vie, čo s nimi. Prosím? Býva tu nejaký Bondy? Tu býva pán Bondy. Prajete si? Chcem s ním hovoriť. Kto chce hovoriť s pánom Bondym? Akože kto? Však hovorí. Ja. Tebe nestačí ma aj boj, že tu stojím. Koho mám ohlásiť? Ohlásiť? No, ja... High Society. Povedz mu, že s ním chce hovoriť. Captain Vantoch zo Surabaje. Počkajte, prosím. Pán Bondy vás očakáva. Ráďte za mnou. Tak tu som, Bondy. G.H. Bondy. Teší ma. Aj mňa. A čo tu všetci kašlete? Vy kašlete, váš butler kašle. Ráčte si sadnúť, kapitán. Alex. Tak. Čo to bude? No, najprv pivo a potom uvidí. Pán Povondra, prineste prosím pivo. Áno, pane. Tak. Voľa, čo mi už naznačili tí páni od novín, ale vyjadrovali sa pomerne mlisto. Cigaru. Thanks. Tabak z Lomboku. Nie? Zo Sumby. To je dlhé story. Kde začať? No asi tak od tých štúrov. Čo prosím? Od čoho? Páni, vaše pivo. Thanks. Báječné pivo. Začneme od štúrov.
Ja vám pri najlepšej vôli nerozumiem, kapitán. No, možno ani nie sú tak štúry ako jašterice. Alebo to oné, to, no, lizárc. Mloky? Tak, mloky. Pán kapitán, bolo mi naznačené, že ide o nejaký obchod s perlami. Mhm. Čo s tým majú spoločné mloky? Všetko, milí Bondy, všetko. Tie mloky, tie potvorky, oni sú moc múdre a majú takého fifíka, že človek by nepovedal. Celé sú holé, majú ruky a nohy a robia, že... No, pijete veľa, pravda, kapitán? A yes, áno, dobré pivo, lebo dobrá viska, to je pol mojho života. Ne, tri štvrtky. Aha, prepáčte, ale môj čas je drahý. A... Nezvonte na Butlera, Bondy. Vy si myslíte, že ja som... Oné, toto cvok. Ne, Bondy. Ne. Kde sú tí tapa-tapa? Tam sú aj perly. Šťúry, ešterice, mloky, tapa-tapa, perly. Je to vážne, kapitán? Dlhodobé pitie má na mozog veľmi zhubný vplyv. Áno. A toto je čo? Perly. Naozajstné perly. A... Momentík. Prvotriedné. No tak vidíš, Bondy, aký vplyv má na mozog chlast. Všetci sa tam báli, tak som tam šiel sám. Sadnem na kameň, otvorím visku, pijem a čakám. A naraz jeden tapa-tapa vyleze z vody. A začne sa točiť takto, takto. A to je brušný tanec. Áno. A to je ako z rozprávky, kapitán. Brušný, nebrušný. Začnem sa točiť aj ja. A hovorím, ja sa neboj, tapa boj. Ja very good man. Ja captain Fantoch. A on? Rozumiel? Ja s ním hovoril Malajan. Malajský. Aha. A on ten tapa boj príde ku mne a v paprčke má na, čo? Škeblu. Berem tú škeblu, otvorím, tam perla. On bere škeblu a vypije ten sopel, čo je vnútri. A to hlastuje? Yes, pekne za to volá, ale je to aj tak sopel. No už dojde druhý a tiež nese škeblu. Ja som pochopil, že oni milujú žrať ten sopel, ale nemajú silu otvoriť škeblu. On kuká, ten tapa boj, jak to otváram, bere môj nôž a otvára si to sám. To sú takí učení? Áno. Takí inteligentní? A to je ich všetko. Oni majú pod vodu vystavené taký dam... Hrádze. Yes, yes, taký hrádze, ako tí veľkí myši, tí bios... Bugri? Yes, yes. Oni moc učenliví. Ja sa s nima tam zhováram a oni, Bondy, na moje riešnu opakovali po mne slova. To po tej visky, kapitán. Volá sa to zvuková halucinácia. Ale čo ty víš, Bondy, čo ty víš? Len jedno ma seriá trápi. Že tí moje tapa boys majú jedného strašného nepriateľa. A to sú tí sharks. Zraloky? Áno. Ja neželám nikomu ten pohľad, jak pripláva do zátoky 30, čo 30, 40 sharks. Žerú tie moje jašteričky. Hotový masakra. A ja tam prisahal, keď som to videl. Prisahal po tým Malayan Heaven. Že im pomôžem. Najal som dajaka. Dajak bol ľudožrút. Ten najlepší pod vodu. A ten naučil moje tapa boj s nožom zabíjať sharks. Chcete hazda povedať, kapitán, že mloky sa naučili narábať s nožom? Že ne? Najprv zabíjali len tak cuttlefish, čo má v sebe tí hnedí sračky, tí... Sepie? Yes, sepie. Jako tréning. A potom už zabíjali aj jellyfish a nakoniec malého žraloka. No a potom to už išlo ako na páse. Hej, lenže teraz... Ja potrebujem moc nože, čo ich nežere ten raz ten. Hrdza. Áno, moc nože pre moje tapa boys a ešte volačo. A dobrý šíf. Aby som ich mohol prevážať z Devil Bay na iný islands, lebo tam už sú neni perly. Vy chcete slovom nasadiť do iných lovišť? Za nože a nový životný priestor? Perly. Jednoduché a geniálne, kapitán.
Jednoduché a geniálne. Jako všetko? Čo sa chytí? Captain Vantoch. Naučili sa užívať stroju a čísel a ukázalo sa... Bon. Z Nemecka dnes odštartovalo lietadlo, ktoré dopravilo 440 tón plynových masiek a ďalšieho pomocného materiálu. Večer sa v Izraeli opäť rozozvučali sirény a obyvateľov vyzvali, aby si nasadili masky a odišli do chyba. Jana Šnajdra. Přejme vám příjemný poslech a dobrou pohodu. Lili. Na čo myslíš? Že by sa na tomto ostrove dal nakrútiť nejaký... super film. To si celá ty, Lili. Namiesto toho, aby si sa rekreovala, myslíš na umenie. To si povedal pekne, Abe. Hoci ste len náhodou. Áno, to som celá ja. Žijem umením, vdychujem ho plnými pľúcami. Aj nádherné pľúca. Sakujem každým pórom svojej pokožky. Máš nádherné. A najradšej by som ho plným priehrštím rozdávala celému svetu. Celému svetu? Však si moja. Ach, si taký prízemný, Abe. Ja? Veď mám 1,90 m. Predstav si, že by sa natočil film o tom, že tu žijem ako Robinsonka. Ako by si sa sem dostala? No predsa na našej jachte, darling. Bola by strašná búrka. Jachta by stroskotala a ty, Fred a Judy, by ste sa utopili. Len ja by som vystúpila na ostrov ako Venuša z morskej peny. Nie je to kolosálne, Abe? Ty by si ma nechala utopiť, Lili. Ale len to len kvôli scenáru, darling. Ty by si ma nechala utopiť kvôli takému blbému scenáru? A okrem toho, ja by som sa neutopil. Ja som výborný plavec. Tak by ťa zožral žralok. Ty si schopná všetkého, Lili. Ale len kvôli umeniu, darling. Áno, to som celá ja. Pre umenie by som obetovala všetko, úplne všetko. Ja nedbám, ak kvôli umeniu obetuješ všetko. Ale dovol, aby som mal vážne výhrady voči tomu, že chceš obetovať aj mňa. Lúpačik, ej, môj lúpačik. Lili. Radšej sa poskávajme, Lili. Využijme čas, kým sú Fred a Judy na palube. A tak, Lili. Ale, Abe, teraz, keď mi napadla taká kolosálna myšlienka. Dobre. Teda Robinsonka sama na ostrove. A potom čo? Akože čo? To nestačí. A čo by sa dialo potom? A čo by sa malo diať? Dej by sa mal diať. Ach, tak, dej. No čo sa deja týka, chodila by som po pláži, vybierala mušle, kúpala by som sa. Celý čas? Nie, celý čas nie. Občas by som sa oprela o palmu, zahľadila by som sa nostalgicky do diaľky a ten pohľad by naznačoval, že niečo očakávam. Ale o tom by predsa nemohol byť celý film. Akože nie. Taký film, Lili, musí o niečom byť? Veď by aj bol. O mne. Lili, každý film, okrem toho, že v ňom hrá hviezda ako ty, musí o niečom byť. Ako vidím, s tebou sa fakt nedá baviť o umení. No nič, to večer na party spomeniem ten nápad Fredovi. Našťastie on je producent, nie ty. No a teraz prepáč, idem sa okúpať. Lili, ja som sa ťa nechcel dotknúť. Lili... Bye bye, darling. Bye bye.
Preboha, čo je? Čo sa stalo? Nebo dáš žralok? Tam, tam, pozri, ide to sem. Ale Lili... Ale to je tuleň. Ty si sa nalakala tuleňa, Lili, upokoj sa. Preboha, to má nohy. Aj ruky. Abe, ja sa strašne bojím. Neboj sa. Lili, neboj sa, tvoj Abe a tvoj svalnatý Abe ťa ochráni. Abe, pomoc! Ty, Lili, oni chcú nôž. Z moře se vynořují další stíny a postupují v širokém polokruhu. Už jich je asi 60, počítá Abe. Tamto světlé, to je koupací plášť drahouška Li. Plášť, ve kterém před chvíli spal. Zatím zvířata už došla k tomu světlému, co leželo široce rozhozeno v písku. A jdu preč, Abe. Abe, jdu preč. Odešli. Odešli. Naozaj. Naozaj odišli. Najvyšší čas. Pozri, toto tu jeden nechal. Lili, veď je to perla. Naozajstná perla. Perla z hlbín oceánu, ktorú pre filmovú hviezdu Lili volí, vyniesla na breh morská oblúda. Oh, nie je to kolosálne, darling. Nie je to absolútne super. Tak vravíš, ej, že tá potvora od teba pýtala nôž a potom nechala po sebe perlu. To vyzerá na čosi ako výmenný obchod, ale pravdu povediac, nie práve najhorší. Ty, Freddy, keby som tú perlu nevidela na vlastné oči, tak si pomyslím, že nás títo dvaja valia. Judy, darling, valia nás. Je to for Judy. Videl niekto niekedy mloka, čo rozpráva? Chodí na zadný. Počkaj, a má po celom tele bradavice. Perlu našli. Je to jasné, našli ju a je po záhadu. Ja som myslela, že by sa dal z toho urobiť film, Fred. Ale iste, iste, darling. A o čo by išlo v tom filme? Že by som žila ako Robinsonka na ostrove a... Uniesla by ťa gorila. Prosím ťa, nekaz párty. Ale zamilovali by sa do mňa tí. No, tí. Mloci. Áno, áno, mloci. Všetci Lili pre Boha. Všetci. Ale najviac ten najmocnejší z nich. Ich kráľ. A najkrajší, samozrejme. No, najkrajší. Však to má po celom tele bradavice. Ten najkrajší by mal najkrajšie. Alebo by ich mal najmenej. Nechajú, Abe. Je to zaujímavé. Ďakujem ti, Fred. Vidno, že si klasa. Rozumieš fachu. Tak teda. On by sa do mňa zamiloval. Ale ja by som odolávala. No, zase preháňaš, darling. Ty a odolávať? Ale on by jedného dňa položil k nohám perlu. Ja by som sa na ňo len pozrela. Tak to by som sa na ňo pozrela. Oh, Lili, sklop oči, lebo v Antarktíde sa začnú topiť ľady. A pohladila ho po hlave. Potom by kamera vo veľkom detail mohla ukázať tvoju dlaň, ako na nej rastú krásne veľké bradavice. Ale on by sa hneď ponoril do mora. A... Ty počuj, Fred. Čo keby sa do toho namontovali nejakí piráti? Ako to bouka, ale Judy. Tak výskumníci. To je ono, to... Judy, darling, naozaj kolosálny nápad, že som ho nedostala ja. To je naozaj super. Na jednej strane mloci na čele so svojím kráľom, na druhej strane piráti, alebo výskumníci so svojím šéfom. Strašná mela. A potom by ostali už len dvaja. Kráľ mlokov a šéf výskumníkov. Alebo veliteľ pirátov. A čo na to človek najpovolanejší? Fachman nad fachmanov, producent producentov, Fred Davy? No, ono je to také blbé, ale také stupídne, také kolosálne idiotské, že by sa z toho naozaj mohol natočiť film.
Vážené zhromaždenie, mám čest otvoriť túto mimoriadnu schôdzku valného zhromaždenia našej pacifickej exportnej spoločnosti. Páni, zároveň mi však pripadla smutná povinnosť oznámiť vám zarmúcujúcu novinu. Kapitána Van Tocha už nie je medzi nami. Otec šťastnej myšlienky nadviazať obchodné steky s tisícmi vzdialených ostrovov Južného Pacifiku, tak povediac zakladateľ našej spoločnosti, zomrel. Prosím, aby sme si pamiatku zosnulého všetci uctili minútou ticha. Pokračujeme v poradí. Prosím pána riaditeľa Volavku, aby nás oboznámil s hospodárskymi výsledkami nášho podniku. Vážené zhromaždenie, žiaľ, nemám dobré správy, aspoň telegraficky. Stav perál na trhu je veľmi neuspokojivý. Po minulom roku, keď bola produkcia perál temer 20 násobne vyššia, začali ich ceny prudko klesať. Prudko? Nie, katastrofálne. Preto sa správna rada rozhodla tohto ročnú úrodu perál predbežne nevrhnúť na trh, ale počkať, kým ich cena opäť stúpne. Opredali sme toľko perál, že klesli na cene. Cenné je len to, čo je vzácne. Neuvažujete o zrušení spoločnosti? No. Nemá význam ďalej investovať do mlokov, keď sú nám na nič. Na prvú otázku odpovedám, nie. Neuvažujeme. V druhom prípade ma zaráža, že sa tu po prvý raz verejne hovorí o mlokoch? Je to už verejné tajomstvo. Dokedy sme chceli skrývať, akým spôsobom pracujeme? Všetko už dávno odhalila tlač. Páni, rokujme konštruktívne. Mám otázku. Sú mloci požívateľní? Páni, stojíme na rozhraní. A musíme hľadať nové cesty. Smrť nášho drahého zakladateľa, kapitána Van Tocha, je symbolickým momentom. Končí starý, romantický a heroický kus cesty, ktorou prešla naša spoločnosť, a čaká nás úsek nový, na ktorom budeme musieť nájsť nové metódy i novú náplň práce. Konkrétne! Čo narážate, Bondy? Rážte si vziať ceruzku a počítať so mnou. Stav počtu mlokov k dnešnému dňu, a to je podotýkam len predbežný odhad, činí 6 miliónov. Za jeden rok sa ich počet zvýši 50 násobne. Násobme teraz 6 miliónov 50. Dostaneme cifru 300 miliónov. Násobme to opäť 50. A teraz sa vás pýtam, páni, čo budeme od 3 roky robiť s 15 miliardami mlokov? Ale to bol váš nápad s tými mlokmi. Mali ste predvídať. Zožerú ľudstvo. Treba nájsť cesty, ako znížiť ich stavy. Treba ich vyhubiť. Vyhubiť všetkých. Na čo sú nám? Jasné, to je ono. Páni, padla tu poznámka, aby sme rokovali konštruktívne. Pokúsim sa načrtnúť svoj projekt. Páni, domnievam sa, že by sme sa mali vzdať myšlienky, že si naša spoločnosť ako taká môže v budúcnosti uchovať monopol na mlokov. Navrhujem založiť Salamander syndikát, vertikálny trust, ktorého členmi by okrem našej spoločnosti boli aj ďalšie veľké podniky a finančné skupiny. Napríklad, jeden koncern by dodával pre mlokov kovové nástroje, iný krmivo, ďalší by prebral poisťovacie povinnosti pri ich preprave a podobne. Okrem toho,
By Salamander syndikát po celom svete hľadal prácu pre milióny mlokov. Dodával plány i myšlienky k ovládnutiu morí. Páni, nezabúdajme, že moria pokrývajú 4/5 zemského povrchu a že budúcnosť ľudstva, ktoré sa raz tiež premnoží, leží tam. Potrebujeme teda moria urobiť obývateľnými pre človeka a ja nepoznám na to lepší prostriedok. Ako mlokov. Ale naučili sa užívať stroj a čísel a ukázalo sa, že to stačí, aby sa stali páni svojho sveta. Vynechali z lidské civilizace všechno, co v nich bylo neudelné, hravé, fantastické nebo starodelné. Tím z nich vypustili, co v nich bylo lidského a převzali jenom její holou praktickou, technickou a utilitární stránku. Čo je ti do smiechu, tato? Idem, počúvaj, starka. Anketa o mlokoch. Významné osobnosti odpovedajú na otázku, či majú mloci dušu. Filmová hviezda Mae West vraví, nemajú sex appeal, takže nemajú ani dušu. Alebo počúvaj, majú dušu, ako ju má každá rastlina i živočích, ako všetko, čo žije. Veľké je tajemstvo života. Rabindranath Tagore predstavujú vykorisťovanú pracovnú silu a obrovský revolučný potenciál. Otázka duše je irelevantná. Alebo rozhodne nemajú dušu. V tomto sú podobní ľuďom. D.V. Show. No, človek už pomaly nepočuje o inom ako o mlokoch. Čuduješ sa, čuduješ? Dejú sa veci, starka, na celom svete sa to hýbe. Počúvaj. Mloci zachraňujú 35 stroskotancov na mori. Nová škola manuálnych zručností pre mlokov v Detroite otvorená. Nový druh superinteligentného mloka objavený v Severnom mori. Nord Molch prekvapuje odborníkov. 3 milióny tón ocele pod vodou. Úžasné časy žijeme, starka. Keby to tu nebolo čierne na bílom, tak tomu neverím. No a? Chlieb za to lacnejší nebude. A to sa teda parádne mýliš, starka. Vieš, čo tí mloci znamenajú pre ľudstvo? Ja neviem, čo znamenajú, ale bojím sa ich. lebo nechápeš veci. Keby nie ich, už by sme tu dávno mali svetovú krízu. Čo? Krízu? No však sa už rysovala. Ale odkedy sú tu mloci, máme pre koho vyrábať. 3 milióny tón ocele pod vodu. Ale toho tohto roku. No, čo to znamená? Čo to znamená? Že oceliarský priemysel, ktorý stagnoval, ide zase na plné obrátky. A keby len ten? Ale aj chemický, hutnícky, potravinársky, zbrojársky. Konjunktúra, starka, konjunktúra. Rysuje sa zlatý vek ľudstva. Tak je to, dobre, veru. Dobre, ale keď my pre nich vyrábame aj zbrane a oni vedia s nimi narábať. Všetko pre nich vyrábame, všetko. Od nepremokavých učebníc cez špeciálne podmorské nástroje a prístroje až po nehrdzavejúce modly bohov. Čo? Oni majú aj bohov? No, všetko majú. Všetko. Oni si tam, starka, zakrátko vybudovali pod hladinou celú podmorskú civilizáciu. Sú ukrutne učenliví. Všetko už vedia. No, teda, bezmála všetko. Ale nám sa každopádne vyrovnať nemôžu. Ako rýchlo to všetko stihli, tato. Nie je to hrozné?
Veď ešte nedávno sa sem tam voľačo mýlo, že nám nosia perly a tak. A teraz? Tato, bojím sa, bojím. Človek je a ostane korunou tvorstva. Nezabúdaj, že oni sú tu na to, aby pre nás pracovali. Stavajú nám podmorské cesty, podmorské sídliska, mesta a navyše odoberajú náš tovar. Tomu hovorím geniálne premyslená kooperácia. A ja som zasa počula, že sa pobili s našimi. A že boli aj zranení. Aj medzi najlepšími susedmi bývajú nezhody. Je tam toho. Dôležité je, že ich ovládame. Veď kto ich objavil? Kto im dovolil rozmnožiť sa? Kto ich všetko naučil? No, predsa my, ľudia. A my, ľudia, ich aj ovládame. Čítaj, čítaj. Anglicko a Francúzsko uzatvárajú pakt o neútočení. Čo to znamená? Nie len, že Angličania a Francúzi sa dohodli na seba navzájom nezaútočiť, ale týka sa to aj anglických a francúzskych mlokov. Je to premyslené, starka, premyslené geniálne a do najmenších detailov. A v celosvetovom meradle. Celosvetovom, to si píš. Aj tak mám zlý pocit, tato. Zlý pocit. Keby ich bolo pár, nepoviem, ale ich je... No práve ich počet zabezpečuje rozkvet ľudstva. Pretvoria pre nás morské dno. A keď si pomyslím, že na tom všetkom, čo sa deje, ba i na tom, čo sa nás bude diať, má svoju nie celkom bezvýznamnú zásluhu aj taký malý anonymný človečik, ako som ja, starka. Potom som trošku na seba pyšný. Čo to trepeš, tato? Čo s tým máš spoločné práve ty? No predsa ten človek, ktorý pred rokmi vpustil k pánovi Bondymu kapitána Vantocha, ten človek som predsa ja. Keby ma nenapadlo, že sa v čase mieru zúčastním trestnej výpravy a ešte k tomu na krížniku. Buď rád, človeče, že si nemusíš len tak šonky váľať a voľať, čo zažiješ. No to je fakt. Človek by pomaly zabudol, na čo tá vojnová flotila vlastne je. A manévre, to je akurát hra na vojačkov. Rozprávaš ako niekto, kto celý život len na to čaká, kedy si konečne vystrelí do niečoho živého. Tak to si píše, áno. A tu poďom rád si vystrelím na tú háveť. Máš pravdu. Čo si ty dovolujú, to už páru nemá. Vyliezajú na breh, pustošia polia, napádajú ľudí. Najvyšší čas dať im, čo im patrí. Za to všetko môžeme my. Všetko sme im dali. Všetko majú, tak čo chcú ešte? Na čo lezú na breh? Breh je náš. Pevnina je naša, také sú dohody. A kto porušuje medzinárodné dohody, ten musí rátať s odvetou. No je to, chlapi, tak, že vlastne my sme to všetko začali. Aj tie ozbrojené incidenty. Nie oni, ale my. Ja sa nemôžem zmieriť s tým, že nejaká podmorská háveť zabíja našich chlapov. Tak. A v Normandii čo bolo? Tiež sebeobrana? Štrajkovali. Odmietli pracovať. A keď chceli naši chlapi urobiť poriadok, použili zbrane. Zabudli, že majú robiť a držať hubu. Sú to mysliace tvory, človeče, na to nezabúdaj. Tie pondené jašterice sú vraj mysliace tvory. Treba ich konečne naučiť poriadku a je to. Aj teraz dostanú príučku a zasa bude pokoj. Hej. Len dokedy? Zastavili mašiny. Tuším, sme už v pásme. Tak, a teraz sa to začne. Na
čo ešte čaká? Pozri, tam sú, panečku, tých ale je čo? Valia sa ako mravce. 100 000. Rozflákame ich na cimpr campr a bude pokoj. Počkej, tí strieľajú tu kuši. Odkiaľ majú také strelivo? To sme im dodali my, pračíš na loku. Čo je? Čo sa deje? Však ich je tam ešte na tisíce. Torpédo! Celá loď se prudce nadzvedla a na palubu se snesl déšť, vody skoro vařící. Velici důstojník nařídil dát zpětnou páru, aby loď nevjela rovnou do středu toho vybuchujícího pekla. Ale zatím to začalo explodovat na všech stranách a hladina moře byla posvěta kusy rozdraných mloků. Tu zaburácel těsný výbuch asi 600 metrů za jejím týlem a z moře vyrazil obrovský, snad 100 metrů vysoký sloup vody a páry. Úřední zpráva, vydaná ještě té noci, hlásila, že starý křižník Jules Flambeau, který ostatně měl být v nejbližších týdnech vyřazen, najel při noční plavbě na úskalí a výbuchem kotlu se potopil. Ale noviny se tím nedali uchlácholit, zatímco polovládní tisk tvrdilo, že loď narazila na německou minu čerstvého původu, přinášel opoziční a zahraniční tisk palcové tituly. Francouzský křižník torpedován od mloku. Záhadná udalost u pobřeží Normandského. Vzpoura mloku. Trestná výprava proti mlokom se skončila tak, že mloci potrestali nás. Čo sa to len deje? Člověk je nenapravitelný. Nikdy nevie, kdy má dosť. Prebúdza síly, ktoré nevie ovládať. Prebúdza síly a neustriehne okamih dokedy. Dokedy ich ešte ovládať môže? Ako sa to všetko skončí, tatko? Ako? No ja len dúfam, že si Angličania i Francúzi s tým poradia, mama. Nás sa to až tak netýka. Ale tatko, veď je to už v Európe. My nemáme more, starka, nezabúdaj. Tie riečky, čo tu u nás tečú, nie sú zaujímavé. Mloci chcú nové priestory v mori. Nie, nemyslím, že my s tým budeme mať okrem týchto hrozných správ niekedy niečo spoločné. No, a potom uvidíš, Angličania a Francúzi si poradia. Nezabúdaj, sú tam mocnosti. Zemetrasenie v New Orleans. Morgan City, Baton Rouge a Lafayette žiadajú o pomoc. Vyšlite záchranné čaty. Na Mississippi hrozí pretrhnutie. Nariadená je okamžitá evakuácia obyvateľstva. Zároveň vyzývame všetkých obyvateľov, aby... Haló, New Iberia, počujete ma? Haló, Memphis. Posielame vás s robotníkmi v hráci Baton Rouge. Tu New Iberia, potrebujeme pomoc, máme mŕtvych, pošlite zdravotnícky materiál. Haló, počujete ma? Spojenie prerušené, na oprave káblov pracujú čaty. Podľa predbežných správ si prírodná katastrofa vyžiadala okolo 2000 obetí na ľudských životoch. Materiálne škody sú predbežne nevyčísliteľné. Ako sme sa dozvedeli z dobre informovaných kruhov, americká vláda zamýšľa... Islamabad. Viac ako 100 ľudí dnes zahynulo pri zemetrasení v Južnej a Strednej Ázii.
Správy o najväčších obetiach prichádzajú zo... Štárka! Čo je? Štárka, poď rýchlo! Hovoria o tom zemetrasení. V Luiziane. Podobné ohnisko zaznamenali naše prístroje aj v oblasti Kapverdských ostrovov. Môžem zodpovedne povedať, že ide o aktivizáciu tektonických častí zemskej kôry. Veda o nich... Tí, ktorí prežili, majú chuť, môžu sa zúčastniť na sobotnejší... Že Čapkovi hovory možno pokládať práve proto, že nešlo jen o hovory. On the foreign exchanges, the dollar had a bad day, but rallied to the 46.85. Skúsim to vyladiť. Do čerta, Starka, je to na celej stupnici. Ešte pred chvíľou som chytil Londýn. Aha, ale teraz je to všade. To sú oni. Preboha živého. To sú oni. Chief Salamander speaking. Hello. Hello. Všade, na celom svete. Tu Louisiana, tu Senegambia, tu Kiangsu, tu Loki, Gary, Kapské mesto. Hello. Hello. Madagaskar, Hongkong, Sydney. Uzatváram Suez. Uzatváram Panamský prieplav. Uzatváram La Manche. Uzatváram Gibraltar. Uzatváram všetky britské a francúzske prístavy. Haló, chceme sa vyhnúť svetovému konfliktu. Nechceme vojnu. Haló, haló, Chief Salamander speaking. Takže máme ešte nádej, tato. Povedz, máme. Dúfam, veď to sám hovorí. Sám to sľubuje. Bože, kam sme to až dospeli? Dúfam len, že sa nedožijeme konca, Starka. A čo naše deti? A náš vnúk? Čo Ferko? O nás už nejde, ale čo oni? Nemal som toho Vantocha púšťať k Bondymu. Nemal. Bože môj, ako som to len mohol urobiť? Ale mohol som predvídať, čo sa stane, Starka? No mohol? Ja som sa bála. Celý čas som sa bála. A teraz je to tu. Ja som vinný. Starky, nie. Neber si to tak. A ešte prednedávnom. A tak som veril. Tak som veril, že mloci nám prinesú rozkvet. Aká myšlienka to bola... Využiť ich pre seba. Lenže človek sa nikdy neuspokojí. Chce stále viac a viac. A tam je chyba. Neustriehne ten moment, keď treba povedať dosť. Kedy ešte možno povedať dosť? No kedy? Nechceme vojnu. Haló. Haló, Chief Salamander speaking. Chceme spoluprácu s vami, ľudia. Mierovú spoluprácu. Haló, Chief Salamander speaking. Vy ste nás chceli. Sme tu, no v mori už nemáme dosť miesta. Musíme preto odbúrať vaše pevniny. Nemáme proti vám nič, ale aj my musíme žiť. Budete nám dodávať ešte viac výbušnín. Ešte viac. Haló, Chief Salamander speaking. A budete spolupracovať na odbúraní vašich pevnín. A uvoľníte pobrežia podľa toho, ako vám to nariadíme. Nakoniec sa uchýlite dohovor. Tie prídu na rad, až nakoniec. Chief Salamander speaking.
ako neber u dedo. Hej, dedo, počúvaš ma? Čo vravíš, Ferko? Že neberú. No, čudné. Vždy tu brali. Toto je najlepšie miesto na celej Vltave. Ešte pred mesiacom som tu vyťahol takéhoto zubáča. Ten narastol po smrti, dedo. No, ten nehovor. Však sme z neho jedli všetci. Neviem, čo zastalo. No čo, v rybách sa človek nevyzná. Možno teraz neberú a o chvíľu začnú, vidíš. Ty, dedo, čo myslíš? Ako sa to skončí s tými mlokmi? Čože? Podľa mňa ich nabijeme. Všetci sú proti ním. Angličania, Američania, Francúzi, Rusi. Nabijeme. To nie je futbal, Ferko. Máme kanóny, aj lietadlá. Môžeme na nich ísť aj zo vzduchu. No, aj ideme. Ale pozri sa na mapu, koľko zeme nám už obhrížli. Pol Francúzska pod vodou. A z dvoch Ameriík ostali len dva ostrovy. No a... Dedo, zaber, rýchlo zasekni. No ty ma budeš učiť, čo mám robiť. Mám ju. Pani táje. To je kus. Počuješ, ako ťahá? Počuješ? To bude stúmeť. Pani, ten je. Len aby nezaláhol. Keď stúmeť zaláhne, môže sa s ním rozlúčiť. Koľko môže mať? No čo ja viem, takých 10 určite, to si píš. A možno aj viac. Tam je, vynolil sa. Vidíš tú hlavu, pánečku, to je kus. Dedo, prečo si pustil udicu? Dedo, čo to je? Mlok, tam už aj tu sú. U nás doma. Bež rýchlo domov! Rýchlo! Dedo!